Čaute ľudia, moje meno je Robmeister Roblox a ja vás vítam u mojho nového videa. Dneska sú Vianoce, točím to aj včas Vianoc, takže to tentokrát nebudem vôbec strihať, nič s tým nebudem robiť, nebudem to vôbec strihať. Bude tu iba takáto podmazová hudbička, čo je v hre. A dajte si kľudne pohodu, lebo dneska sú Vianoce a dajte si proste pohodu a dneska majte fakt ako úplne voľno a dúfam, že dostanete veľa darčekov a my môžeme ísť rovno na to. Dneska si zahráme nejaké vianočné oby. Ja už sa na dneska strašne teším, lebo dneska bude chodiť Ježiško určite. Vôbec, určite to bude Ježiško. Na miliardu percent, určite. A nerobím si srandu, určite to nebude Ježiško, to dúfam, že si vieme, dúfam, že som to teraz nikomu nepovedal. No nevadí. No, takže dneska fakt hráme toto obíčko a fakt si dajte pohodu. Keby ste mi chceli dať nejaký darček aj vy, tak môžete mi dať like a odber, budem za to veľmi rád a fakt neviem, už sa dneska strašne teším, lebo je to raz do roka. Zoberte si sem nejaké dobré jedlo, pitie a aby ste proste mali fakt vianočnú pohodu. No, tak dúfam, že si to užívate dneska, tento nie predvianočný čas, tento vianočný čas. Aha, tak moja Roblox postava jej sa to moc nepáči, tento vianočný čas, lebo furt padá. Ako vôbec nepadám ja, to moja postava sama robí, určite. To ja nie, ja nepadám určite, vôbec. Poď, tak to je dobrá. Tuto skús a nice. Máme to, tuto fakt akože som si vybral takéto vianočné oby a ja si to dám do favoritov. Keď sú dneska tie Vianoce, tak ne. Prečo by som nerobil radosť, ne? A ja? No, toto je nejaký, čo to je? To som v živote nevidel. No nevadí. Ďalší stage máme. Oh my god, tu zostane. Tak to chcem. To je nice, to je dobré. Poď. Nice. Nice, máme všetko. Mňa celkom toto oby zatiaľ baví. A dneska fakt si nebudem dávať námahu ani so strihaním videa, lebo prečo? Veď sú Vianoci a chcem, aby to vyšlo v deň Vianoc a ja riešim môj nový počítač, takže ja teraz nemám moc čas na natáčanie, takže robím všetko v tento jeden deň, takže to vôbec nebudem strihať, takže keď sa trochu budem zakoktávať, tak sorry, lebo ja to fakt dneska nebudem vôbec strihať. Oh my god, tu je špiklavka, na to sa teším. To bolo nice. Ináč, napíšte mi do komentárov, že či by ste chceli ešte, aby som si čo zahral ďalší krát, čo budem točiť a som zvedavý, lebo ja neviem, čo by som mal teraz točiť na Robloxe, lebo ako dávno som netočil už Roblox, takže mohlo by to byť také najročnejšie. No, už máme stage 24, no, myslím, že stage, no, 24. A toto máme lietajúci koberec, tak, skúsim. No teraz na to moc nemám Robuxy, nechcem nič hovoriť. Kámo, prečo? To je môj friend. Sa na mňa pripojil. Sme dneska chceli spolu točiť vianočný špeciál ako príbeh, ale to by som zase musel strihať a proste by to nevyšlo dneska. A ja chcem, aby toto video vyšlo dneska, takže nebude to nejaké špeciálne video toto, ok? Ako, nebude to nejaké prepracované, preeditované video. Ja chcem, aby sme si tu dali iba vianočnú pohodu a aby, lebo reálne ja toto teraz točím, pozriem koľko je hodín. O 12:00 to točím toto video, takže mohlo by to výjsť o takej jednej, takže
bolo by to dobre celkom a nevyšlo by až to zajtra, aby som to nemusel editovať, takže som rád, že editujem. A fakt prosím, dajte like a odber. Skoro som to nedal. Neviem, dneska si možno niečo ešte zahráme, ale neviem, no či stihnem. Ako mohlo by to byť také dlhšie video toto, ale uvidím. No. Poď. Nice. Ináč, po Vianociach budú vychádzať oveľa lepšie videá, lebo vôbec mi to nebude lagovať, lebo budem mať nový počítač, takže vôbec mi to nebude lagovať. To je dobrá šmiklávka, že tu ide hore. Tak to som ešte nevidel, okej. To som fakt nevidel. No poď ďalej. Nice. Nebudem si tu kúpovať asi nič za Robuxy. Ale dáme si silnejšie túto hudbu. Kamu, prečo druhýkrát sa na mňa pripojil? Nevadí. A prečo? To je moja obľúbená teraz ide. Ale nejaká remixovaná. Tak to sa mi moc nepáči, okej. Ale nie je to taký zlý remix toto. Poď. Reálne má to 60 stageov, takže toto by som chcel dohrať a ešte možno niečo iné by som si zahral. Fakt by som si dneska chcel iba s vami tak porozprávať a proste sú Vianoce, takže nemal by som mať dneska žiadnu námahu. Ani nemám, iba hrám a rozprávam s vami. No. Jump, super. Poď. Nice. Poď. Nice. Super stage 41. OK, na tomto običku, toto je veľmi ľahké običko, dávam si challenge, nemôžem ani raz zomrieť. Keď zomriem, tak, nič. Proste dávam si iba challenge. Poď. Viem tu urobiť aj emoty? Počkaj. Áno, viem, dáme backflip, si nice. Čo sa deje? Nice. No, poď ďalej. Super. Ďalší stage máme. A ako toto je fakt ľahké. Takže sa nemusím nejak namáhať. Aha, to mizne toto. To asi, to bolo teda celkom, no, tesné. Ako, ešte som chcel vám povedať dneska, že či by ste chceli, aby som ďalej robil tie príbehy, alebo nie. Napíšte mi do komentu. Lebo fakt neviem, či by som mal robiť tie príbehy, lebo mňa to celkom baví. Neviem, či vás to baví. Neviem, či by som mal naďalej točiť Roblox, alebo niečo iné. Neviem, či by som mal furt, neviem, hororovky hrať, alebo nehrať hororovky, alebo ja fakt neviem. Skúste, nechám to trochu na vás, že čo by som mohol točiť. OK? No. Reálne, teraz na nič nemám. Na toto mám, ale nechcem si míňať Robuxy. Teraz si moc nechcem míňať. Potom si musím kúpiť ďalšie. Nice. Stage 53. Reálne som trochu nachladnutý, tak sorry. Ešte trochu horšie rozprával. Už 9 minút točím. Nice. A 90% už mám. Super. A som stage 54 a mám 90%. Ako celkom pekný dali tu tento, ako neviem, jak sa to bude, proste oblohu dali peknú, alebo áno, toto proste dali pekné, toto dali pekné, podľa mňa. Poď, super, nice. Skoro som spadol. Počkaj, ja som vlastne spadol? Ešte jednu vec, napíšte mi do komentárov, či som spadol, lebo ja som na to úplne zabudol, že si dávam tú challenge.
No, jaj, to je hrozné. Toto. Reálne... prehral som challenge. Nevadí, no. Tak vie, čo sa stane, veď sú dneska Vianoce. Poď. Hore po rebríku. Ja už som ja som skoro omylom povedal nadávku. Fú, ja už som sa zlakol, že to je nejaké takéto zabíjatie. Fú, to som skoro nedal. A to už bude asi konec, ne? Jak tak typujem. Počítajte mi, koľko mám smrti reálne. Nice. Nice, mám to. Nice. Znova som skoro zomrel. Reálne tu už nemôžem zomrieť. Nice. Nice. Tak toto sme dohrali, no. Už natáčam 11 minút, takže dáme si free spin. Poď. No tak toto určite nechcem ja. To nie sú pekné vlasy, mne sa nepáčia. No, takže ešte nepoviem, že toto video sa vám dúfam páčilo, lebo ideme si zahrať ešte niečo iné. Nice, poď. Ale počkaj, ja teraz premýšľam, lebo veď môžem aj zajtra to vydať, lebo sú stále Vianoce. Vianoce sú 3 dní? Alebo počkaj, týmto dňom to končí, ne? Či začína? A v tomto som trochu divný, no. Že to neviem ani. Christmas Santa to ver. To nevyzerá moc zaujímavo. Nie je to niečo s Grinchom? Neviem tam, že... To je Grinch Story, takže dáme si Grinch Story. Dáme si ešte Grinch Story a potom už asi utnem to video, lebo aby nebolo moc dlhé. No. No, dobrá hudba. A poď, tuto. Nice. No. Možno by si aj možno aj môj kamoš by si so mnou mohol zahrať. Je to super. What? Prečo to tak... Nie. Čo? Dúfam, že sa mi nevypne natáčanie, to je hrozné. Kámo, to tu prespawnovali. Čo to je? No, nevadí. Čo sa deje? Ja už tento počítač nezvládam, jak mi to laguje. Ja už sa tak teším na ten nový počítač. Nice. Natáčam 13 minút a sme iba na začiatku Grinch Story. Neviem, či to dneska celé dohrám, no. No. Máme aj bejsbolku, ne? Alebo je bejsbolka, ne? Či? Neviem. Teraz. In a small village called Chainwell. Nice, no. Ja sa vám priznám, ja už som to hral, ale nedohral, myslím, že. Reálne, no poďme. Kamo, my sme tu úplný kidi. Reálne. No, máme ozdobiť stromček, toto si pamätám ešte, okej? Toto si jediné pamätám. No, nie jediné úplne, ale ešte niečo si potom pamätám. Ale prečo mi to tak laguje? To je hrozné. Poď. Nice. Zobier modrú. Ináč reálne ešte jedna vec, že napíšte mi do komentárov, teraz ma napadlo, jaká je vaša najobľúbenejšia farba, lebo moja je zelená. Som zvedavý, aká je vaša najobľúbenejšia farba. Prečo mám žltú, keď som si dal zelenú? No, nevadí. Poď, daj sem gulu, nice. Dám si niečo do shopu. Nie, nič si nebudem kupovať. Ako možno si to ešte niekedy zahrám, ale nevyplatí sa mi to podľa mňa. Reálne, neviem, no. Nechcem si to kupovať moc nič. Máme reálne 4 sekundy, takže musíme si trochu pospíšiť.
nám ďakuje za pomoc. Super. Je čas na rozsvietenie stromku. 1, 2, 3. No poď. Rozsviet stromek. Nice. Máme to. Čo ma bucháš ty? Reálne ja teraz telefonujem s tým kamošom, ale mám ho na ticho, no trochu. Lebo toto je ten môj kamoš a ja s ním telefonujem, ale teraz spolu nerozprávame. Lebo ho mám stíšeného na chvíľu. Ako počujem, čo rozpráva, ale... no to je jedno. Follow me, no super. Tak budeme sa prenasledovať. Tu sme na nejakej party. Ja ho buchnem. Chain. Čo sa deje? Či sa mne vypol teraz hru? Dobre, no nechcem, aby ste videli moju obrazovku, tak trošku to strihať budem. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odberať zatiaľ čau, ja idem ešte hrať s kamošom. Nevadí. Tak, fakt, čaute a užite si Vianoce.